Čauko, Alko, počúvate Karstin. Na želanie vám ukážem moju nedokončenú zbroj. Ešte nie je na level 40, aspoň takže nie podľa mojich predstav. Z toho dôvodu momentálne nerobím videa, lebo mi veľa času zaberie tá zbroj, pokým naškrabem runy a tak ďalej. Tak, ideme na tú zbroj kuknúť. Tak prvé, čo je amulet, je to unikát, ktorý mi padol v železných vrchoch. Je na level 30, ja si ho plánujem vyšvihnúť na level 40. Potom tu máme neobyčajný opasok z dračích šupín, klasika. Neskôr ho vymením za nejaký lepší, teraz momentálne opasok neriešim. Dračie šípy. Ja som si ich kúpila u obchodníka s artefaktmi, bol na level 35, vyvýšila som si na level 40. Neobyčajný prsteň, klasika, neskôr ho vymením za nejaký lepší. Prsteň života, tento prsteň je vlastne za prvý quest medzi svete Q1. Ako zbraň mám krátky legendárny luk, ostreľovač dozadu. Je z levelu 37, vyšvihla som si ho na level 40. Neskôr si plánujem ho vymeniť za inakší. Toto je unikát, ktorý mi padol vlastne tiež v železných vrchoch. Je na level 30, plánujem si ho vyšvihnúť na level 40. Mám čo robiť. Čiž mi legendárne klasika, buď ich vymením, alebo zvýšim level, to ešte neviem. Podľa toho je možno mi aj lepšie padnúť, to ešte neriešim. Legendárne medvedie pazúry tu máme. Potom tu máme Skutusov poľovnícky úbor. Kde som ho vzala? Padol mi tento unikát vo pevnosti Tegansval, keď som farmila. Čo iné by som mohla robiť, že áno. Potom tu máme chránič pliec zabíjača drakov. Padol mi v železných vrchoch. Je na level 30 a ani ho vylepšovať nebudem z toho dôvodu, že začala som robiť Q2, takže tento chránič pliec vymením za ten, čo dostanem zo druhej úlohy v medzisvete. A máme tu dračiu prilbu. Tu som si kúpila u obchodníka s artefaktmi, ale plánujem ju vymeniť za inší unikát, ktorý je na level 30, takže znova mám čo robiť, vyvýšiť ho na level 40. Tak kúknime si celkovo charakteristiku, koľko mi čo dáva. Momentálne je to bieda, aspoň z môjho pohľadu. Čo plánujem pomeniť? No hlavne tie škody zmením, vyvýšim. Potom body života som mala v pláne aspoň na nejakých 5600. Hodnota zbroje, to tak môže byť, a ešte hodnota odolnosti by som rada vyvýšila. Tak myslím si, že to je všetko. Ak sa vám videko páčilo, dajte mi like, kľudne mi napíšte komentár, dajte odber, video zdieľajte. A my sa uvidíme na budúce. Bye, bye!